Ahojte, nachádzame sa na mieste, kde si ukážeme jedno veľmi zaujímavé auto. Vedľa mňa stojí Henrich. Zdravím. Ďakujem, že si prijal toto pozvanie do videa. V dnešnom videu si ukážeme veľmi zaujímavé auto, ktoré je z roku 1969. To je auto, kedy sa narodil aj jeho majiteľ. Konštruktor. Majiteľ je Denis. OK. Majiteľ je syn, ale tu je konštruktor vedľa mňa. Čo nám povieš o tom tvojom autičku? Je to Trabant 601. Je to taký trošku bastard, lebo karoséria, ako vidíte, Trabant kvôli váhe, podvozok Subaru Justy kvôli pohonu všetkých 4 kolies a kvôli výkonu bicyklový motor Honda CBR 1000F. Takže vlastne koľko to má koní, toto autičko? 133 kone mal ten motor, keď ho vyrobili. 133 koní v základe? Toto krúťaky motorkové motocykle majú malé. Konkrétne tohto neviem. V Korze, čo je motor, tam má krúťak asi 101. O Korze si tiež nahráme nejaké video potom. Je to tiež taká špecialita. Toto autičko je postavené vlastne na preteky. Na také mini rally, lebo na veľké preteky by to nemohlo ísť. Lebo to nesplňa žiadne tie prílohy, nie? Motoristické. Toto autičko nanúka rám. 4x4, to sme si povedali. A poď nám vysvetliť, že to riadenie, aké je. Touto pákou sa ovláda klasický Subaru prevodovka, 5-rýchlostná. Keď chcem štvorkolku, zatlačím len gombík a ono sa elektricky a pod tlakom zaradí redukcia, takže vtedy je aj zadný náhon. Bez toho je len predný náhon. Podľa trate sa zvolí ako keby redukcia, akú rýchlosť chcem, napríklad na okruhy 5, na rally 4, na kratšie trate 3 a tak. A potom sa radí hore sekvenčnou prevodovkou, ktorá je v motorke. Takže dole je manuálna a hore je motorková sekvenčná. Áno. A počas jazdy sekvenčná sa používa. Pred jazdou si zvolím režim. No a samozrejme spiatočka tiež tu. Tankuje sa tam aj nejaký špeciálny benzín? Tak alebo... tankujeme tú 100. To lepšie pre motocyklový motor, pre tie otáčky. Točí to 12 000, tak... Spotrebu to má asi veľkú? Tak počas preteku áno, ale tak bežné prevádzke podľa mňa vyše 6 by to nemalo. Povedz, aký vývoj toho auta celého bol, či to bolo niečo zložité, za koľko si to postavil? Tak bolo to postavené za 6 týždňov, nás tlačil termín, revúdsky autoslalom. No Silvestrovský revúdsky oval. Nejaký minirally v Revúcej, keď ešte fungovalo. To bolo v 2010 sa mi zdá. Takže nás tlačil termín, ale pôvodne tam bol len Subaru Justy motor, trojvalec 1000, čo malo len 50 koní. No to kvôli tomu, lebo to sa stávalo pre syna, on mal vtedy 13 rokov, tak nech sa naučí vôbec šoferovať. No ale hneď na prvom preteku bol prvý s tým v triede. Prvýkrát v živote v tom sedel. Takže ty si to vlastne postavil za 2 mesiace? 6 týždňov. Za 6 týždňov? A ty si hovoril, že sa ti smiali, že neposkláš to dovtedy. Smiali, no ale potom sa dosmiali. A tiež si mi spomínal, že to auto vtedy zanechalo aj nejaké Mitsubishi 4x4 Lancery. No to bolo pozdejšie, keď už bol tento motor, to bolo asi o 2 roky pozdejšie. To bola Dobšinská zima a na Vlčnej doline, to sa mi zdá, že 17 km úsek v lese, tak tam dostal vo Mitsubishi Lancer 7 sekúnd. A ešte sa ti smiali, že kde s tým Trabantom môže nejaké také auta pobiť. Toto sa mi páči, keď ideme na pretek, kde nás nikto nepozná, že najprv také uškopky, že Trabant a potom klobúk dole. Keď sa to naštartuje, už vtedy vzbudzuje rešpekt. Že je to aj nejaký taký zážitok, že proste s Trabantom pobiť Lancer, to je niečo dneska. Tak. A ešte povedz tým našim fanúšikom, že prečo práve myšlienka, že prečo do Trabanta motor z motorky. A prečo 4x4? Tak to sú dve rôzne veci. 4x4 samozrejme preto, lebo my máme radi preteky na snehu, čo žiaľ teraz nie je reálne. Ja na snehu nemusím nikoho hovoriť, že tá štvorkolka lepšie funguje. A motocyklový motor na to, lebo keď človek chce len z 1.4 vyťahnuť už len tých 130 koní, čo toto má, nedaj Bože 185 koní, čo je Korza, tak tam potrebujete 10-12 tisíc eur na to, a stále to repasovať každý rok. Takže tá sekvenčná prevodovka tiež stojí okolo 10 tisíc. A takto človek kúpi rozbitú motorku, konkrétne do tohto som kúpil za 100 eur,
motocykel celý, rozbitý. Hm? A do Korzy sme kupovali za 1400 eur rozbitú motorku. A Takže- tam je aj sekvenčná prevodovka, aj výkon. Takže toto je také nízkonákladové Áno, nízkonákladový súťažné auto. super sport, bakelitový. Lebo na štvorkolku to zase nemá až takú váhu, je to do 800 kg. Na štvorkolku to nie je veľa. Takže Trabant, ktorý má 800 kg, má 133 koní. Nenájdeme asi hoci kde. Asi nie. Či s plnou 4x4 kolies. To je už dneska taká rarita. Dúfam, že toto autičko už ostane v rodine, že Tak už dúfam. sa nebude ďalej predávať. Áno. Nikde inde. A že to uvidíme aj niekde na nejakých tratiach. Tak keď pán Božko nám nadelí sneh, tak áno. A toto autičko vôbec nemôže ani kopce jazdiť? Nie, lebo kopce, tá voľná kategória, to Ečko je tak, že motor musí byť na tom, môže byť ľubovoľný motor, Áno. to my v Kawasaki máme napríklad, Korze, ale musí byť ten náhon, ktorý je od výroby. OK. Že keby bola Korza vo výrobe aj štvorkolka, tak by mohlo byť štvorkolka. OK. Hej, ale no, vráťme sa ku tomu, že toto kvôli tomu nemôže, lebo Trabant bol len predný náhon. Áno. A toto je štvorkolka, tak skrz toho nemôže ísť kopce. A OK. Asi by sa báli, že by si tam opäť naložil. Nie, tam by som nenaložil. Tam by sme nenaložili. Lebo zase predný náhon lepšie časy vyrobil na kopcoch. No áno. Kvôli váhe. Ale zase v zime, keď napadne zime, sneh, áno. tak majú sa Tam- čo tam- obať tí konkurenti. Tak v zime si neviem predstaviť auto do 1400 kubíkov, ktoré by toto porazilo. Tak vlastne aj, ako si hovoril, tak aj tie myšiaky majú s tým No aj problém. 2 litre majú problém. Áno. Áno. Toto Áno. povedať 2 liter a Trabant, že Trabant naloží Evu, Aj. tak Tam zastáva, no. pozerám, že tu nemáš ani hydraulickú ručnú brzdu. Tak hydraulická ručná je tu úplne zbytočná, lebo keď sa zapne štvorkolka, tak pri brzdení zastane aj predné koleso skrz toho, že cez gardány a polosy je to prepojené. Takisto jak náhon naraz, hej, stále dve kolesa nejak ťahajú, nedá sa tak, aby neťahali, aby len jedno, Áno. áno, lebo proste takto je a tým pádom sa to prenáša aj brzdná sila. Je nejaký príbeh za tým, ty si to autičko poskladal, odjazdil sa niekoľko pretekov a ty si to potom predal. No hej, lebo chceli sme ísť ďalej, proste chceli sme serióznejšie auto poskladať, aby sa dalo chodiť na serióznejšie preteky. Tak sa to predalo, z tých peňazí sa začala stavať tá Korza na kopce. Po 10 rokoch mi zavolal ten pán z Maďarska, že či ho nechceme kúpiť späť, tak po dohode so synom on povedal, že áno, že ho chce, tak ho kúpil, takže teraz je jeho auto. Ty si to predával vlastne do Maďarska pánovi, ktorý si s tým chcel jazdiť On slalom. chcel jazdiť slalom, lenže toto na slalom nie je dobré skrz toho, že je to relatívne ťažké oproti Citroën, to je Saxo napríklad. Saxo je To je TSI, no. ideálnejšie, lebo je ľahúčka karoséria, náhon predných kolies, obratnejšie, na ručnú sa otočí človek. Toto je vyslovene na sneh, na šotolinu, proste na také kovské povrchy. Je Že to ideálne. také autičko pre zábavu No, divákov. áno. Ale dá sa s tým aj vyhrávať. Dá sa. Budíky sú také provizorné, ale vidím tam To 180 sú zo Subaru budíky. a ide to aj reálne tých Tak 180. 200 ide. Tu ako vidím, máme 4x4, to sa hneď zapne, ak to zatlačíš. Asi treba nechať. Teraz sú vypnuté, OK, teraz je zapnutá štvorkolka. OK. Vodné čerpadlo, benzínové čerpadlo a ventilátor vzadu na chladič. OK. Takže už pri tých vyšších teplotách, ak to auto dostáva nejaké obrátky, tak vtedy sa zapína ten ventilátor. Áno. OK. Tak pri jazde, keď je akože tempo, to treba pozapínať, lebo neuchladí sa ináč. Takže autičku vieme už zhruba všetko. Si hovoril, že brzdy to má sériové. Brzdy sériové, ale sú zo silnejšieho Justilu. Pôvodne táto Justy bolo 1000, Áno. ale 1200 má o chlop väčšie brzdy a ventilované. Áno. Ale zase keď máme aj iné zimné, do čoho by sa dali klince dať, to sú 12 kolesa. Takže A hroty. tam musíme dať menšie brzdy, lebo nevojdu do tých 12. Takže dvojaké brzdy sú, ale sériové jedna aj druhé.
si hovoril, že sľubuje, že keď napadne sneh, že si natočíme aj na snehu nejaké video. Isté, totálne, isté. Lebo na suchu si hovoril, že to má taký problém, že to Tak auto... na suchu je ten problém, že keď sa pneumatika kúsne do asfaltu, tak láme polosy a nevydržia veci. Lebo ten podvozok je stávaný na 50 koní a má to viac jak dvakrát toľko. Okay. Takže preto to používame len na snehu. Nachádzame sa v garáži a Henrik práve nám chce odozdať jednu krásnu spomienku, ktorú on vlastne vyrobil v roku 95 a k nemu sa dostali. No, v 95. som ich vyrábal plus minus a pred 2 mesiacmi sa dostali ku mne naspäť. Zadarmo. Takže kolesa, ktoré si ty robil v roku 95, Áno. ty si ich niekam predal. No ja som ich predal s autom. Ty si predal s autom a kolesá sa dostali späť. kolesa sa dostali po veľa rokoch k tebe naspäť a zadarmo. Ale ináč boli na tom aute, z ktorého je karoséria na tomto. Wow, to je... Karoséria sa dostala oveľa skôr naspäť. A o tom, že Henrik je vaši zberateľ Trabantov, o tom... Takto celá rodina. Hlavne brat, on je maniak na Trabanty viac. A Henrik, aj dakedy, ty si kedysi jazdil veľké preteky s bratom. A tu máme ešte takúto spomienku, ktorú si hovoril, že je to ako projekt. Len Áno. koľko rokov to už to auto stojí vlastne tu? Tak asi 15 až 17 rokov stojí, ale vdýchneme mu život budúci rok. Takže tento Trabant, ktorý už vyzerá, že už príde len pre neho oťahovka do šrotu, tak to vôbec to tak nebude, ale toto auto ešte uvidíme niekde na pretekoch. Tajomstvo Warburg Motor. Warburg Motor, fíha. No a tie plány sú vlastne s týmto Trabantom, ono to má Nuka Ram, že chce s tým ešte niekde jazdiť, alebo? No, tak keď budú niekde blízko nejaké voľné preteky, tak zo zábavy sa previesť. Ako už vyslovene pretekať nie, len zo zábavy sa previesť. A na moto zrazí a tak. Ale Trabant zrazí. má to aj nejakú takú zaujímavú históriu, určite si s tým autom povyhrával nejaké preteky? A málo, lebo s týmto sme jazdili MRC, ktoré bolo v počiatkoch a vtedy boli len 2 triedy, do 1600 a na 1600. No a na 200 koňové Hondy sme s tým nemali s Warburg motorom, takže OK. ale pre zábavu sme sa vozili aj, ale v strede pola sme boli stále. No. Ako hanbu sme si neurobili Trabantu. Je to pekné, že proste si to nezahodil, nepredal a síce to vyzerá, jak to vyzerá, ale je pekné to, že to chceš obnoviť a že to chceš opäť dostať do toho stavu, keď to bude jazdiť. Tak, bolo to bratové, jak sme postavili toho štvorkolkového Trabanta, tak vlastne toto brat jazdil na tom. A potom nejak sa toho vzdal, no, a povedal mi, že si to môžem urobiť, tak si to urobím. Ináč táto páka tu vzadu, toto bolo funkčné. Zo srandy som tam dal spínač. Áno. Zo spodku bol spínač. Vidíš, že tam trčia káble. Áno. A stade to sa dalo naštartovať.
Počkaj, takže Som potiahol, s touto pákou sa štartovalo tam auto. zoplo jeden spínač a auto naštartovalo. No, tak to bolo zo srandy urobené. Ja si pamätám, ako malý chlapec, nemal si tu aj nejakú štýlku? Hej, nálepku Však, štýl, áno. však. Áno. To sú už roky dozadu, ale ja si Aj, to stále pamätám. Sponzora sme mali štýlkára. Nám dal na kávu a na benzín. Je to lepšie ako nič, lebo dneska Áno, už áno. nedostaneš ani Leporello, toľko. krčma, do ktorej sme chodievali v tej dobe, tiež nás podporovala krčmička Barík. A to auto bolo postavené podľa nejakej prílohy, že si mohol ísť s tým nejaký majstrák alebo niečo? Nie, to tiež len na hobby preteky. Že len také To sme ho hobby. kúpili hotový z Maďarska. Aha, Sme že sa poskladali s bratom a sme ho kúpili. už to bolo vyramované, to Bolo auto. to vyramované, áno. Okay. Aj Warburg motor tam bol. My sme prestriekali, predtým bol taký zelenučký, Áno. škaredučký. Tak sme ho prestriekali, trošku vynovili. Takže určite budeme aj túto prestavbu nahrávať, ja sa na No to dobre by teším, bolo. že lebo Dobre ako by vidieť bolo. také auto v takom stave a ty hovoríš, že mu dáš druhý život. Ináč ten Trabantík, ten model, ten Narva, Áno. čo som ti ukázal, tak bude zafarbené. No a máme tu aj takéhoto darcu, to je darca orgánov Áno. pre tieto To je- zvyšné Trabanty. To je štvortaktový, iná kapota. Áno. Už plechovanie, bakelit. Má to nasávanie hore pre kúrenie, lebo toto už aj kúrilo, nejak Trabant. Áno. A má ventilátor a tlmiče už má tu aj s pružinami. Už listové pero nie je. Áno. To je medzi štvortaktom a dvojtaktom taký rozdiel. Takže To sa Ten- podvozku týka, že sú vynuté pružiny, nie sú už listové. áno. Takže tento už má tiež niečo za sebou a tiež tu už nejaký ten rok stojí. To sa ide na strechu ku ostatným. Ďakujem, že si prijal moje pozvanie ešte Nemám raz. za čo. A ja sa veľmi teším, keď dobehnem opäť k tebe a natočíme video na snehu, bude to Tak. podľa mňa bomba. Som rád, teším sa. Dobre, čaute. Čaute.